Viete, keby spomínaná atmosféra nebola nebezpečná pre celú spoločnosť, bola by na smiech. Voliči progresívneho Slovenska si po prehratej prezidentskej sobote dávali Lexaurín a objímali sa so svojimi psíkmi a mačičkami, aby prekonali hrôzu demokratického víťazstva kandidáta vládnej koalície Petra Pellegriniho. Voličov vládnej koalície označujú za poblúdených, za lúzu, ktoré treba zakázať voliť. Vraj sa hanbia za susedov, ktorých označujú za rurálno-rustikálnych. Jednoducho všetci okrem nich sú po slovensky povedané primitívni debili. Po uliciach oplzlo nadávajú vládnym politikom a ja už len čakám, kedy sa táto frustrácia tak intenzívne prehlbovaná denníkom N, Smečkom či aktualitami pretaví do vraždy niektorého z popredných vládnych politikov. Tieto a ďalšie médiá doslova nabádajú progresívneho voliča, aby bol hulvácky a agresívny. Osoby z verejného života podporujúce Petra Pellegriniho ako napríklad pána Vega či Rytmusa verejne popravujú na výstrahu. A len preto, lebo si dovolia mať iný názor. Len preto, aby sa po prehre v parlamentných a prezidentských voľbách pre Boha neobjavila tretia prehra a aby každý s vlastným názorom vedel, čo ho čaká, ak nebude voliť, ako si želá Čaputová, Šimečka, Ódor či Korčok. Mafiáni, zlodeji a vrahovia ste. Ten hajzel, čo tu stál, to je novodobý Hitler. Lebo človek, ktorý dovolí systematicky rozkrádať krajinu, ktorý počas jeho vlád s Pellegrinim rozkradli 30 miliard eur. 30 miliard eur. Mali by ste držať hubu a krok. Ja sa tu nebudem tváriť, že Peťko Pellegrini je panenka Mária. Není, však to je skorumpovaný zlodej. Robert Fico je diktátor. Ak Smer by náhodou vyhral voľby a ešte nebodaj by zostavoval vládu, tak toto leto bude to posledné slobodné leto Slovenska, ktoré si musíme užiť. Tieto voľby na dlhý čas určia, či Slovensko bude patriť autoritárskym konšpirátorom, alebo či zostane slobodnou krajinou so slobodnými ľuďmi. Máme na úrade vlády Putinovho poskoka a šéfa mafiánov na Slovensku. A to je hanba. Vedľa Kočnera by v tej base mal dožiť aj Robert Fico. A hodíme Ficovi pod nohy všetky polená. Tu na námestiach, v parlamente, na ústavnom súde a spolu ho zastavíme, priatelia. Zastavíme ho. Fico do basy! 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 Všetci Fico je kokot! Všetci Fico! Skurvysyn Fico! Skurvení smeráci! Ste sepci a chudáci! Zbabelci a čuráci! A k tomu ešte ten kokot Blaha! Sladná vás, banda skurvená! Myslím, že treba, dámy a páni z koalície, vás vážne varovať, aby vás tu nejakí horkokrvní voliči opozície nezrovnali so zemou. Aby vás tu nedali do laty, lebo sa k tomu približujete veľmi rýchlym tempom. A za seba hovorím, že keď sa tak raz stane, tak ja budem mať pre tých rozhorčených ľudí svoje pochopenie. Nemáte radi Roberta Fica? Niekto by ho mal zabiť. Prečo? Čudujem sa, že z 5,5 milióna ľudí v terminálnom štádiu, ktorých sú 14 000, nenájde sa nikto, kto by ho zrušil. Ľudia na celom námestí skandovali jediné meno. Prítomní občania si spomenuli aj na predsedu vlády Roberta Fica a skandovali jeho meno. Nech žije Fico, nech žije Fico. Ozývalo sa z davu. Premiér sa aktuálne zotavuje zo strelných zranení, ktoré mu v stredu 15. mája spôsobil atentátnik na výjazdovom rokovaní v Hanze. Stávame sa otroci, diktujú nám, koľko smieme zarobiť, čo smieme povedať, a na konci dňa po tých najvyšších predstaviteľov ešte budú strieľať ako po našom premiérovi.
úprimne vám želám, a ešte raz hovorím, že sme to dokázali, aj keď sa to mnohým nepáči, Slováci sme to zvládli. Ja verím, že naša vláda bude pilierom V4. Mal som tu česť ako prvý Slovák vystúpiť v vašom parlamente, v poslaneckej snemovne. Bola iná doba. V4 držala pokope. Češi, Slováci, Maďari, aj Poliaci. Keď som videl toho teroristu, ktorý strieľal, spomenul som si na to, čo bolo v histórii, keď sme žili v žalári národov, kedy Gavrilo Princip spôsobil vojnu. Niekedy sa neviem zbaviť dojmu, že nás chcú rozhádať a že nás chcú zničiť. Aj u vás je to tak, že brat s bratom sa vadí, syn s otcom, rozbijajú sa rodiny, vzťahy na základe politiky, médií, slniečkarských médií. My na Slovensku príjmeme tvrdé opatrenia proti neziskovým organizáciám. Budú musieť ukázať. Podali sme zákon, že budú musieť ukázať, kto ich platí. Pre tých ľudí nie je dôležité ich štát, pre tých ľudí sú dôležité západné peniaze. A aj tu v Čechách je mnoho ľudí, ktorí keby mali bojovať o politické miesto ako Okamura, v živote by nedosiahli post premiéra. A ešte raz vás oslovujem, pán Fiala, našu vládu ste mali prijať, s našou vládou ste mali rokovať. Na záver mi dovolte povedať, že naozaj otvorme oči. Vráťme sa do časov, o ktorých spieva váš velikán Karel Gott, když jsem já byl tenkrát klub. Tie krásne piesne, tá emócia, to nech sa vráti medzi nás. Nám, Slovákom a Čechom, nemusia hovoriť o pokoji a miery. Máme za sebou dlhé obdobie spolužitia. Ale dokázali sme sa vždy slušne dohodnúť, rozprávať. A nikdy žiaden štát, žiaden politik tieto národy nemôže rozdeľovať. Možno by bolo dobre povedať lidé bdete, ale na záver poviem jednu vec. Sme tu práve preto a mnohí nám hovorili, nechoďte tam, neviete, čo sa môže stať. Ale ja som s pánom Huliakou, Romanou Tabák a s Adamom Lučanským povedal, a čoho sa máme v Prahe báť? Ešte stále nežijeme v dobe, aby sme tu museli byť s neprestrelnými vestami, aj keď náš premiér trpí, verím, že to bude veľký signál pre všetkých tých hlupákov z liberálnych kaviarní, ktorí si myslia, že pravdu umlčia. No a proto já už více než 1 desetiletí se snažím ukazovat, že politiku lze dělat slušně, klidně a dokonce varuji. A jsem v tom ve střetu i s některými komentátory politickými, varuji před používáním emocí v politice. Mně to je často vyčítáno, ale já se emoce snažím potlačovat a tak je samozřejmě mám. A nedávat je příliš do toho veřejného prostoru, protože si myslím, že emoce máme krotit rozumem, hodnotovým, nějakou hodnotovou strukturou. Máme se prostě ovládat, protože emoce vyvolává taky emoci. Chci a vyzývám ke sklidnění emocí včera a vyzývám i dnes a využívám k tomu i váš pořad. A všichni musíme přemýšlet. Já přemýšlím každý den nad tím, co dělám v politice, jakým způsobem se chovám k lidem. Nejenom kvůli tomu, že jsem v politice, ale přemýšlím nad tím jako člověk, jsem na to zvyklý. Tohle jste si sami zvolili. Zamyslete se nad sebou.